Veľký bubon síce vyzerá byť mohutný a ťažký, no podľa slov bubeničky Petry Slosiarovej je iba nepraktický na nosenie. Ako sa mladá žena dostala do kolektívu 20 mužov? Môj oco hráva už veľmi dlho na trúbke v tomto veľkánskom orchestri a ja som s ním chodievala ako dieťa už na také spoločenské príležitosti, keď Dychovka robila akcie pre svoje rodiny, takže od malička, a keď som skončila vysokú školu, že som začala už pôsobiť tu v Liptovskom Mikuláši, tak som s nimi začala chodiť na skúšky každý pondelok večer. No tak ma oslovil náš pán kapelník, že či to nechcem s nimi skúsiť. Tak moja odpoveď bola samozrejme veľmi rada. Aká hudba sa vám páči? Dokážem počúvať cez Dychovky, folk, country, jazz, inštrumentálne skladby, orchestrové. Nejaký odkaz pre ženy, ktoré by mali záujem hrať v Dychovke? No v prvom rade, hoci ktoré dievča alebo žena musí mať rado hudbu a nesmie sa tej Dychovke tomuto žánru priečiť, ale inak my máme dvere otvorené a kedykoľvek, ktokoľvek bude mať záujem v ten pondelok večer, keď sú naše skúšky, kedykoľvek môžu prísť. Pre televíziu Liptov Peter Danko.